Ďalej budeme mať kosinus x sa rovná minus odmocnina z 3 lomeno 2. Takže jednotková kružnica. Nám tabuľka dá informáciu, keď máme, že kosinus x sa rovná odmocnina z 3 lomeno 2, to znamená, že x sa rovná kosinus odmocnina z 3 lomeno 2 je pi šestín. Pi šestín. Pi šestín je 30 stupňov, tento uhol, toto tu. 30 stupňov, to znamená, že keď mám kosinus, tak mi ide o túto x-ovú súradnicu. Toto je odmocnina z 3 lomeno 2. My ale máme minus odmocnina z 3 lomeno 2. Takže túto vzdialenosť si nanesieme tu na druhú stranu. Toto je veľkosť odmocnina z 3 lomeno 2, ale toto číslo tu je minus odmocnina z 3 lomeno 2. Táto veľkosť a táto veľkosť je to isté. A tu si dáme takto tú rovnobežku s x-ovou osou. Keď je toto 30 stupňov, tak aj tu, kde mi to pretne, aj toto tu bude 30 stupňov. A tu, kde mi to pretne, aj tu, tento malý uhol, tu bude 30 stupňov. No a naše riešenia sú zase dve. Teda, toto je x1, toto je prvé riešenie. Vždy začínam od tejto x-ovej polosy. A toto druhé rameno je riešenie x2. No a už nie je nič ľahšie, ako napísať, že x1 sa rovná. Toto je 1/6 a zase toto je 6 šestín minus 1, tak to je 5 šestín pi plus tá perióda 2k pi, lebo zase sa tam môžem točiť koľko chcem, tam a naspäť. A to druhé, takže tu je 6 a toto je 7 šestín pi plus 2k pi. Takže preto je aj jednoduchšie vyjadrovať tie uhly v radiánoch, lebo nemusíte si tam vypočítavať plus 30, 180, plus 30, koľko ja neviem čo. Len si počítate, tu ich mám 6, minus 1 je 5 a tu ich mám 6 a plus 1 je 7 šestín pi a hotovo. Dobre? Ďalej, ktorý si dáme? Dajme si ešte tangensy. Takže budeme mať tangens uhla x sa rovná odmocnina z 3. Pri tomto tangense ja zvyknem hovoriť, že to je tá väčšia hodnota a tá menšia. Ak si pozrite do tabuľky, tak tangens ako tangens majú odmocnina z 3 lomeno 3 je odmocnina z 3, no jednotky, nuly to nič. A potom tieto dve sa striedajú a tieto jednotky a nuly to krásne vidieť na tom grafe, že kde to je, ale teda, že ktorá z týchto dvoch to je. No tak keď máte jedna je odmocnina z 3 a druhú máte vlastne vydelenú tretinu z tohto, no tak toto je tá väčšia a toto je tá menšia. No a teraz, ak to budeme vidieť, takže tangens, dáme jednotkovú kružnicu. Pozrieme si odmocninu toto tu. Tangens, ktorého uhla je odmocnina z 3 pi tretín. Pi tretín je uhol 60 stupňov. Takto. Toto tu je tá väčšia, tá odmocnina z 3. Takže vlastne mám tu, že x sa rovná pi tretín plus, mohla by som napísať, že takto, že 2k pi. Dobre? Takže tento uhol 60 a plus ešte takto sa bude tam točiť do koliečka na jednu stranu, na druhú, akože x1 a x2. Pretože nie len tento uhol, ale ešte aj tu tento uhol. Toto keď mám 60 stupňov a tento malý teda je 30. Takže takto to musím nakresliť takto. Toto je 30, 60, toto je 60, 60. Takže aj tohto druhého uhla, ten tangens, je odmocnina z 3, lebo keď sa mi toto druhé rameno nepretne s jednotkovou teda nepretne s touto dotyčnicou, tak ja si ho musím predložiť na druhú stranu a zase len dostanem ten istý bod a teda jeho y-ová súradnica je ten tangens. Aký je tento uhol? No, tak toto mám 1/3, potiaľ toto tu je 2/3.
1 tretina, druhá, tretia, štvrtá, takže 4 tretiny pi plus 2k pi. No lenže v týchto funkciách tangens a kotangens sa tieto periódy zlučujú do jedného, pretože ja keď napíšem takéto riešenie, že x sa rovná a napíšem len tento uhol 60 stupňový, teda pi tretín a napíšem plus 1 krát 180 stupňov, dostanem toto rameno. A to rameno to je vlastne toto druhé riešenie. Plus 2pi dostanem toto rameno. Plus 3pi zase dostanem toto rameno. Že vždy sa mi tangens a kotangens, oni sa opakujú po hodnote 180 stupňov, alebo teda po pi, tam je perióda pi. Práve kvôli tomu fíglu, kvôli tomu triku, že môžeme si my, keď nám to nevychádza, že nám to druhé rameno ide mimo, vlastne odtiaľ, tu je vrchol toho uhla, toto je prvé to rameno toho uhla, to je druhé a toto je ten uhol. Keď mi to druhé rameno smeruje týmto smerom, že mi nepretne túto dotyčnicu tej kružnici, tak ja si musím to rameno predĺžiť na druhú stranu a tým, že to mám dovolené si to predĺžiť, tak tým vlastne sa mi skracuje tá perióda. A tá perióda je iba 1 pi. To znamená, že toto tu ja napíšem ako pi tretín a plus len k krát pi. Dobre, takže to je rozdiel oproti sinus, kosinus, tam je perióda 2k pi, 2k pi. Niekedy aj sme mali to na hodine teraz naposledy, že sme riešili rovnicu neviem, čo bol sinus alebo kosinus a tam sme nakoniec vlastne dostali také riešenia, že sa nám to podarilo tak šikovne napísať do jedného a vlastne z tejto periódy 2k pi sme dostali len 1 k pi. Niekedy sa to dá aj pri sinus aj kosinus. Není to striktne dané, že pri sinus, kosinus vždy len 2k pi a pri tomto len k pi. Dobre, tak takéto teda tiež bude na písomke a ja by som ešte možno urobila zo pár príkladov, ale už nebudem to tak podrobne vysvetľovať, len teda narýchlo to urobím.